15. október je pre slovenské, ale aj pre bývalé československé horolezectvo pamätným dňom. Presne pred 25 rokmi 15. októbra prví slovenskí horolezci vystúpili na najvyšší vrchol našej planéty, na Mount Everest. A práve táto udalosť je dnes našou hlavnou témou. Je ten prvovýstup určite historický, výnimočný, ale možno aj tragický. Je dostatočne zaujímavý na to, aby sme sa dnes vrátili k tejto významnej udalosti. Dobrý večer, páni. Ja som veľmi rád, že ste prijali naše pozvanie. Veľmi rýchlo vás predstavím. Máme tu dnes reprezentatívne zloženie. Zoberme to porade. Pán Ivan Fiala, Michal Orlin, Miloslav Neumann, Miloslav Končok a pán František Kele. Som rád, že ste prišli, aj keď to dnes, to odkrývanie možno bude pre vás nevždy veľmi príjemné. Predsa len s odstupom 25 rokov môžete mať na mnohé udalosti, ktoré sa stali, aj odlišný názor, respektíve odstup. A dnešný večer začleníme aj do kontextu vývoja slovenského horolezectva na Slovensku. Určite naši diváci pátrajú, kde sedí ten, ktorý vystúpil vlastne na vrchol, Zolo Demián. Nemáme ho tu, ale je momentálne v Himalájach a nahrali sme s ním krátke rozhovory pred tým, než sme začali túto besedu, predtým, než odišiel do Himalájí. Takže pozrime sa na to vlastne, prečo tu dnes nemôže byť medzi nami. No, úprimne povediac, keď som plánoval svoju cestu do Himalájí, lebo 15. októbra budem v Himalájach, mi ani nenapadlo, že je 25 rokov odtedy, čo sme boli s Juzekom a Zangritom na Evereste. To je štvrťstoročie dozadu a ja som človek, ktorý žije súčasnosťou a budúcnosťou a tá minulosť je už tak dávno, takže vtedy mi to vôbec nedošlo. Ale potom mi to, som si tak, pripomenuli mi to okolie moje, že je tomu už 25 rokov. A zrejme to desik tak intuitívne tam sa celé udialo, že ja, čo sa týka výpravy na Everest, pre mňa to je spomienka na Juzeka, nie na expedíciu. Pre mňa tá expedícia nebola úspešná. Pre mňa strata človeka je tak vážna vec, že strata priateľa, že to nemôže prevýšiť nejaká prchajúca sláva z toho, že sme stáli na tom vrchole. Ako nechcem to nejako dehonestovať, ako bol to úžasný okamžik, proste bolo plný emócií, proste padli sme sa s tým Juzekom do náručia, bolo to veľmi silné. Čiže keď mám na niečo spomínať, tak spomínam na to, že som stratil blízkeho človeka a spomínať na blízkeho človeka v miestach, kde je pochovaný, sa mi zdá patričnejšie ako tuto z Bratislavy. Takže budem bližšie k tomu Juzekovi, keď budem v Himalájach, ako keby som sedel tu v štúdiu. Myslím, že celkom zaujímavý vstup na úvod. Ja len pripomínam, že vaše otázky môžete posielať na našu tradičnú mailovú adresu večer na tému zavináč.stv.sk a samozrejme, že ich sprostredkujeme našim hosťom. Začneme teda tým, čo vlastne nadhodil Zolo Demián. On naznačil, že pre neho tá expedícia nebola úspešná. Čo si teda myslíte? Bola úspešná alebo nebola? Súhlasíte s ním či nie? Nech sa páči, Ivan. Ja som prekvapený slovami Zola Demiana. Začneme tým, že samozrejme všetci sme zronení z toho, že Juzek sa s nami nevrátil domov. Ale horolezectvo nie je jediná činnosť na tejto planete, kde zomierajú ľudia a napriek tomu sa hovorí o úspechoch. Bolo to nešťastie, ale prvý výstup Slovákov na najvyššiu horu sveta nemôže byť neúspech. A okrem toho, táto expedícia nešla iba s cieľom vystúpiť na vrchol Everestu. Tá expedícia mala aj niekoľko vážnych myšlienok, niekoľko ideí. Tá expedícia mala svoju dušu a plnila viacero poslaní. Okrem teda tej športovej výstup na najvyššiu horu, ktorý bol úspešný, to bolo prihlásenie sa ku Katmanskej deklarácii, ktorá vtedy vyšla a bola
bola na ochranu veľhôr. A my sme sa svojou vedeckou časťou expedícií pridali k tejto deklarácii a boli spracované zaujímavé vedecké materiály, o čom môže Ferko potom rozprávať. Ďalšou myšlienkou bola myšlienka mieru. To bolo v čase tvrdej studenej vojny a my sme práve určité ideologické posolstvo. My sme niesli na vrchol Everestu holubicu mieru, ktorú Picasso ňou stvárnil symboliku mieru. A našou myšlienkou bolo, nech sa táto holubica z najvyššieho bodu planéty pozerá na tých politikov, ktorí rozoštvávajú ľudí tejto planéty. A samozrejme, Zolo mal svoj pohľad, vy máte svoj. Ja mám skôr nadhľad, ako len čisto subjektívny pohľad a ja myslím, že aj o to ide, keď si pripomíname 25. výročie, nezúžiť toto na subjektívny pohľad. No a poslednou, nie nepodstatnou vecou bolo, že sme to robili v roku výročia Slovenského národného povstania a my sme si pripomenuli, že tak ako my, mali Slováci, ideme bojovať proti najväčšiemu obrovi... Nie, bojovať nie je správny termín. Tak ako pred tými 40 rokmi sa postavil tento malý národ voči tej obrovskej ničivej veľmoci, ktorá likvidovala planétu. Čiže ja si myslím, že tieto štyri symboly sú dostatočnou výpoveďou významu expedície a tvrdiť, že je neúspešná, neviem. No. Okrem toho, ja ešte doplním jedno. Ma prekvapilo, že Zolo povedal, že on si také výročie nepamätá. My si s Mišom každý rok 11. júla vzájomne blahoželáme k nášmu výstupu na Nanga Parbat. Čiže veľmi dobre si tento dátum pamätáme. Tak to ma prekvapilo. Áno. Ja by som len chcel nadviazať, že som nemilo prekvapený postojom Zola Demiana. Skutočne asi nemá celkom jasno, čo je to úspech a teda tie rôzne kombinácie. On to skôr vnímal z toho ľudského hľadiska. No. A toto sa mi proste nepáči. Rovnako mi veľmi vadí, že tu nie je. Viete, lebo rozhodne my mu robíme nejakého sparring partnera cez neho, ktorý je na obrazovke. No to je jedna vec. Druhá vec, samozrejme, myslím si, že všetci, čo sme tam zažili, túto tragédiu, túto smrť Juzeka, sme plakali. Jeden utekli slzy, jednému netekli slzy. Už tak to je, každý to prežíva inak. A ja som si myslel, on bol prvý Slovák, ktorý zahynul v Himalájach. Ja som si myslel, že bude azda aj posledný, aspoň na 20-30 rokov. Ale viete, že to tak nie je. Patrí to k tejto veľmi náročnej, nebezpečnej činnosti a už ďalších 14 Slovákov našlo teda smrť v Himalájach. Mňa to neprekvapuje, že vlastne vy ako vedúci celej výpravy a pán Fiala ako vedúci tej horolezeckej časti výpravy pôvodne, že to považujete za úspech. Skôr by som nadhodil takú otázku, že vlastne podľa akých kritérií sa dá v Himalájach hodnotiť úspešnosť a neúspešnosť? Pretože nemusí to byť len zdolanie, respektíve výstup na ten vrchol. No, nikto nevypracoval kritéria. Nikto sa tomu po stránke metodologickej a filozofickej nevenuje. No a môžeme sa pozrieť na to ako na športový výkon, na ľudský, etický a tak ďalej. Výborné je, keď sa dosiahne veľmi ťažká cesta, dosiahne sa vrchol a všetci sa zdraví vrátia. To je teda najideálnejšie k tomu, aby sa dalo povedať o úspechu. Michal Orolín takmer tiež prišiel o život na tejto expedícii. Vy ste tam mali také, ak to dobre nazveme, mikroembólie a tromboflebitidídu, takže vás znášali prakticky z tej steny. Z vášho pohľadu úspešná či neúspešná? No, z môjho pohľadu je to jednoznačne úspešná výprava, pretože musíme znova trošku sa vrátiť k niečomu inému. Tá výprava bola vlastne zložená z výborných horolezcov slovenských, ktorí si svoje odkrútili na Nanga Parbate, na Dvoch Makalu, na Kančenčonge. A vlastne všetci do jedného chceli ísť na ten vrchol. To znamená, že... A ja som chcel ísť na ten vrchol. To znamená, že i keď som vedel, že som mal problémy na Makalu a doktori mi zakázali, ako... Zakázali mi vystupovať do výšok nad 7 tisíc metrov, alebo 6,5 tisíc metrov. Ale vy ste známi svojou tvrdohlavosťou zase. No, bohužiaľ, ako to je...
To je to, tomu ta tvrdá hlava zvíťazila a ja som sa znova pustil do podniku, ktorý už som v živote nemyslel, že absolvujem. A ja som tam šiel s tým, že nemusím sa vrátiť domov tiež. Ako, takisto, jak šiel každý z nás tam. Ako, to znamená, že ja osobne som bol vo svojom živote 4-krát nad 8000 metrov. Tak viem, o čom rozprávam. Čo je to liesť na 8000-ovky? Viem, čo sú to vrcholové útoky v tých výškach. Ako, viem, čo všetko človek musí tam urobiť preto, aby sa vrátil domov celý a živý. Ako. To znamená, že musí sa človek na to pripraviť a keď sa aj niečo stane, tak není možné to úplne zavrhovať. Ako to znamená, že keby horolestvo nebolo také, ako je, tak by nebolo. Ako, to samozrejme, že a ja si myslím, že všetci sme to vedeli, všetci sme boli na to pripravení a že sa to práve stalo. Ako, a práve že sa to stalo práve, možno keby sa to stalo niekomu inému, tak by nebol taký okolo toho ohlas. Ale že sa to práve stalo Jožovi, ktorý bol veľmi populárny, veľmi známy, už z nás najstarší. Ako, navyše je dobre pripravený. A výborne pripravený, ako, tak možno ten ohlas bol väčší a bol nakoniec aj veľmi dobrý kamarát. Miroslav Končok bol tam v pozícii filmára, respektíve režiséra dokumentu Krutá výzva. Vy máte predsa len trošku možno odstup od tých horolezcov, ktorí túžia dostať sa priamo na vrchol. Podľa vášho názoru, čo je úspechom v Himalájach? Úspechom v Himalájach je samozrejme proste vystúpiť, podať športový výkon a zostúpiť. Pretože to je ako, ide niekto bežať maratón a beží najlepší čas a proste niekde absolútne perfektne niečo sa stane a ho nedobehne. Čiže z tohto hľadiska môjho pohľadu a často som o tom rozmýšľal, aj som diskutoval o tom a hľadali sme vhodné nejaké slova na vyriešenie tohto vzorca úspechu, vôbec, ak to tak sa dá nazvať. Je to troška taká aj filozofická kategória, lebo úspech to je nielen v horolezectve, ale aj v iných športoch, v iných odvetviach. Ale v každom prípade, dokonca ja sám osobne som uvažoval nad tým, že úspešná prehra môže byť vôbec ako úspech prehrou, môže byť či skôr prehra úspechom. To sa už zamotávame do rôznych kategórií. Vlastne táto expedícia bola jednoznačne pomenovaná po jej príchode, ako že dosiahla úspech. Hej? A to nepomenovali činovníci tejto expedície, ale verejnosť, novinári a odborníci. A ja nemôžem sa nejakým spôsobom vyjadriť k názoru Zola, pretože aj on, keď prišiel, tak v tých dimenziách alebo tých súradniciach úspechu sa pohyboval, ale jeho vývoj 25-ročný podľa tých slov vyznieva z toho, že on dospel veľmi osobne k tej tragédii a že ju z tohto hľadiska považuje za neúspešnú. Ale možno práve preto, že bol najbližšie k tomu Juzekovi, vlastne, že boli na tom vrchole spolu a že teda išli spolu aj dole, tak respektíve začínali ten zostup spolu, tak asi preto to bolo také. Ale paradoxne to, čo hovoríte, je zaujímavé, že tá výprava sa rodila veľmi ťažko. Veľmi krátučko sa k tomu vráťme. Pán Kele, prečo vlastne, ja neviem, predseda bývalého Československého zväzu telesnej výchovy, pán Antonín Himo, veľmi nepodporoval túto výpravu, viete, napríklad? Viete, to je tak, že to bolo v čase, keď chodili do Himalájí naše výpravy, lenže cez telovýchovný, najvyšší telovýchovný orgán ČSTV, alebo ako sa to volalo, a ktoré viedol Ivan Fiala. Boli to prekrásne výpravy, veľmi dobré výpravy. Ivan Galfi. Vidíš, jak som ti to prial. Ivan Galfi. Ale nedalo sa z toho uniknúť, viete, to nebolo. To bolo vychodené takto, bolo koniec. To sa nedalo, že on si zorganizuje výpravu, on zorganizuje ako teraz. Niekto chce, ide. No a tak, že si myslím, že tá organizácia tej našej výpravy bola trošku aj takým vnútorným protestom kvôli tomuto stavu.
Ja som sa raz stretol, myslím, že Mišo a Ivan ma navštívili u mňa doma a povedali, začalo to v Patagónii, niekde pod Fitzroyom, že tak ideme do toho, poďme, analyzovali sme situáciu, kto čo môže, nemôže spraviť na túto tému organizácia, legalizácie tejto výpravy a ja som navrhol, aby sme teda spravili vedecko-športovú výpravu, ktorá nemusí ísť teda pod hlavičkou telovýchovy. Čistej telovýchovy. Tak sa aj stalo, bol som tedy predseda sekcie pre výskum vysokých pohorí na Akadémii vied, geografickej spoločnosti, dostali sme zelenú a tak toto všetko začalo. Samozrejme, som rád, že Ivan povedal ten širší záber, aj vedecký, aj tá Pikasová holubica mieru a všetko to, čo s tým súvisí. Počul som také hlasy z boku, že kto má najväčšie zásluhy na tom, že tá výprava bola. No, by som... Toto je projekt, jeden, ako som si ho dal aj zaviazať, možno aj chlapci majú. Tak tu nebolo nikoho, kto by nepomáhal na tejto výprave. My sme začali tak, akože tri svetoplukové prúty, ale tie nestačili. My sme potrebovali veľa, veľa svetoplukových prútov, aby sme boli silní. A keď otvorím túto, že kto čo mal na starosti, každý niečo tvrdo pripravoval. Okrem Zola Demiana, to nechcem za to, že tu nie je, ale to bolo preto, že on sa vrátil z Hoce Šar a mal niečo s nohami, tak sme ho šanovali, aby sa teda kuríroval. Že? Takže no, bolo to skutočne ťažké. A potom netreba na to zabúdať, že v tom čase sa povolenie od Nepálskeho ministerstva turistiky dostali dve výpravy pred monzunom, dve po monzune, jedna v zime. Bol poradovník na niekoľko rokov. A nám sa podarilo vybaviť výnimku práve cez ten vedecký program, ktorý bol nejak veľmi úspešný, to si môžeme povedať niekedy neskôr. Keď som pred chvíľou povedal, že akadémia nám dala strechu, ale nie peniažky, tak nebyť telovýchovných jednôt, tak by sme sa k tým peniazom nedostali, ani na cestu by sme sa nemohli vydať. Že? Najmä telovýchovná jednota James Kežmarok, telovýchovná jednota James Bratislava. To boli úžasné naše také svätiny. Jasné, ale potom bolo zložitejšie vlastne dať dohromady taký veľký tým, nie? Ak dovolíte, ja by som do toho ešte vstúpil jednej aj druhej veci. Ja som osobne s vtedajším predsedom Himlom rozprával na túto tému. On mi to tak doslovne nelogicky vysvetloval, že nezáleží na tom, kto je ako pripravený na ten Everest, ale že Everest je kopec akoby olympiáda a že tam nemôže ísť národný tím, že to musí byť federálna expedícia organizovaná tým jeho úradom. No a preklenúť toto všetko, záporný postoj Himla, horolezeckého zväzu, to bola sizifovská robota, to bolo milióny rôznych problémov. A ešte by som, keďže sme na pôde Slovenskej televízie, pripomenul, že jeden z najväčších sponzorov alebo podporovateľov expedície bola práve vtedy Slovenská televízia, ktorá najvyššou čiastkou prispela na expedíciu. Ja ak by som mohol len doplniť jednu vec, nejde teraz o tom, že som bol vtedy tiež zamestnancom Slovenskej televízie, ale vrátim sa k tomu Himlovi, že my by sme si mali uvedomiť, že tam boli aj v zákulisí iné dôvody, pretože to bol vtedy olympijský rok. 84. bol rok, keď bola olympiáda v Los Angeles, ano? Ktorú potom v podstate na príkaz Moskvy všetky teda tie satelity týchto štátov bojkotovali, hej? A peniaze, finančné prostriedky, ktoré boli vyčlenené na horolezectvo, boli v podstate na ten rok určené z Federálneho zväzu na expedíciu Hoce Šar, hej? Uh-huh. Ale je zaujímavé v tom 84., že ako si navzdory proti tomu celému tomu systému, že začali fungovať aj oddielové aktivity. Lebo nebol to len James Kežmarok a Bratislava, ale bol aj pražský oddiel, ktorý išiel vtedy na Daulagiri, áno, kde bol aj od zo Slovenska Jarek Stejskal, dokonca tam bol Paul Rajtár, hej. A dokonca išla slovensko-japonská expedícia Tatrancov na Annapurnu, hej. A boli aj iné expedície, čiže tam sa to v tom 84. roku obrovsky tak saturovalo do jedného a tam sa ukázalo, že sú ľudia schopní z horolezectva si zorganizovať veci aj mimo tie štruktúry tých federálnych alebo tých... Ja si pamätám na aj konflikt, keď môžem povedať,
on skutočne veľmi odvážne sa vyjadril aj voči vtedajšiemu predsedovi Slovenského ústredného výboru Kilárovi, hej, tam bol dosť veľký konflikt medzi tebou a ním, hej, pretože oni proste to nechceli podporiť. Čiže to sú všetko ako súčasť tej histórie, ako to nejakým spôsobom vznikalo a jedno je pravda, že vznikalo to veľmi ťažko. Ja by som k tým ťažkostiam ešte chcel povedať, že viete, tie telovýchovné jednoty, Kežmarok, Bratislavský James a iné, iní členovia, ktorí boli z iných jednot a prinášali peniažky, to nechcem povedať, že sa ľahšie ako získávali, ale nedali sa zameniť na valuty. Čiže to bolo neuveriteľné. Ja som bol pre povolenie v Katmandu a bol som pripravený, že to stojí $1,000, vtedy stojí len $1,000. A oni povedali, prepáčte, Mr. Kelly, ale my sme to zvýšili na $2,500. Ja som nevedel, kde ich mám v Katmandu zobrať, že? Obávam sa, že tieto veci naša mladá generácia ani už nevie vnímať. A ešte posledné, čo by som ja tým ťažkostiam, ktoré boli veľmi veľa, že jedna z podmienok, vidíte, nemali sme priazeň, teda tých najvyšších, jedna z podmienok, aby človek dostala, teda výprava by dostala povolenie, je súhlas Národného zväzu. A tu nám veľmi, všetko sme mohli mať, nemať tento jeden papier, tak povolenie nedostaneme a vtedy sa ukázal ako veľký, silný chlap, ktorý nám veľmi chce pomôcť, vtedajší predseda Slovenského horolezeckého zväzu Jozef Michalov, ktorý na vlastné triko mi dal taký papier. Mm-hmm. No, takže jasné. To bolo. Trošku možno zoširšia sme začali o týchto podmienkach, ale súvisí to s tým, že vlastne samotné zloženie tej výpravy bolo také dosť rôznorodé, členité a možno aj komplikované. Ja pripomeniem, že vaše otázky môžete posielať na mailovú adresu večernatemu@stv.sk. A teraz si pustíme vlastne vyjadrenie Zola Demiana, ktorý reaguje na to, vlastne, aké až nesúrodé bolo zloženie tejto expedície. Pre mňa osobne toto je dávno prekryté. Žiaľ Bohu, moje okolie sa snaží vyhrabávať všeličo. A keď som hovoril, že tá výprava pre mňa nie je zaradená medzi tie úspešné výpravy, ktoré som absolvoval v Himalájach, tak jeden z dôvodov je aj ten, že bola to výprava, kde bola z môjho osobného subjektívneho pohľadu najhoršia atmosféra, medziľudská atmosféra. Najlepšia bola na Nanga Parbate, čo bola oddielová akcia Nanga Parbat Severný vrchol v 78. roku. To bola ľudský ako najkrajšia výprava, ktorú som zažil. Samozrejme, Daulagiri v Trojici, alpský štýl, to bola iná dimenzia. To bol môj najsilnejší zážitok. Everest je hora, ktorú každý pozná, ktorá je v učebniciach zemepisu a určite každý horolezec, kde si k kútiku duše, srdca túži, aby stál na vrchole Everestu. Dokazujú to dnešné komerčné šialenstvo, ktoré sa odohráva na Evereste, že každý, kto má $60,000, tak chce vystúpiť na Everest. Takže určite aj v tej výprave tie vzťahy sa ukázali v tej holej skutočnosti. Súviseli tie problémy s takou prehnanou osobnou motiváciou? Možno v tom bol trošku generačný problém, že bola to jednak taká labutia pieseň už generácie Ivan Fiala, Mišo Orolín a partia, ktorí to asi vnímali ako svoju poslednú cestu, ako chceli nejak završiť tým. Čo bolo úžasné, lebo vďaka tomu sme sa tam dostali. Potom tam bola partia mladých lescov, ambicióznych lescov, ktorí boli kondične, technicky už kdesi inde. A potom tam bol Paľo Pochyli, ktorý... A to som smutný z toho, že on ako keby zmizol z tej výpravy. Pritom to bol človek, ktorý, keď som zišiel z vrcholu a bol som totálne, ako to bol zázrak, že som zišiel z toho vršku, že som nezostal takisto ako Juzek tam. A bol to človek, ktorý sa o mňa postaral. Čiže bol to ten človek, u ktorého som našiel tú ľudskú blízkosť, ktorú som v tej chvíli potreboval. Takže to boli všetko toto dokopy, tam vytvára takú nejakú atmosféru, ktorú som vtedy nevnímal veľmi dobre.
Dnes je to všetko zabudnuté a ja by som sa k tomu už vôbec nevracal. No, čiastočne sa k tomu vrátime, pretože určite aj naši hostia budú na to chcieť reagovať. A vlastne po tej expedícii, pokiaľ si spomínam, samozrejme, my sme to prežívali na Slovensku veľmi emotívne, ale rezonovali najmä také dve veci. Zmena výstupovej trasy namiesto tej pôvodnej sovietskej, tzv. Poľská cesta, a potom zahynutie Juzeka Sotku. Čiže také dva dosť vážne momenty. Ja samozrejme sa spýtam aj Mila Neumanna, ktorý ešte sa nedostal k slovu. Čo si on myslel o tom, že sa menila tá trasa? A možno aj k tým vzťahom, ktoré naznačil Zolo Demian vo svojej My sme v tej dobe veľmi často podnikali aj s Rusmi na Pamíre. S Michalom sme treba tam robili nejaký prvovýstup. S Myslovským, ktorý vlastne byl potom šéf horolezeckej časti, keď robili túto novú cestu na Everest. A pretože sme s nima udržovali tieto kontakty, tak sme od nich mieli veľmi dobré informácie o tejto ceste. Niekde sa potom objavilo, a teraz opätovne, keď sa premiela Everest v tejto dobe, že vlastne to je cesta porovnateľná s Boningtonem, co nie je pravda. To je proste nejtežší cesta v tejto stene, ktorou Sovieti vtedy v 60 dní robili pod kyslíkom a měli tam nejakých 17-18 v tej době nejlepších lescov. A keď sme chteli túto cestu opakovať, tak celá tá príprava byla postavená na tom, že informácie sme mali takové, že niekde v miestach 4. tábora sovietského je depozit kyslíku. My sme mieli od nich požičané kyslíkové prístroje ich a chteli sme tento kyslík používať. Nebo bylo jasné, že táto cesta sa bez kyslíku zopakovať nedá. To, že proste došlo k nejakým komplikáciám pri transportu a zdrželo sa naše auto 14 dní, proste už ten časový odstup, ktorý sme mali, a tá možnosť prípravy cesty sa skrátila na tom kopci, tak to vyzeralo na to, že máme malou pravdepodobnosť, že by sme mohli touto cestou urobiť vrchol. A najviac to ovplyvnilo aj to, že šerpíci nám oznámili, že proste sa vrátili pod kopec. Šerpíci sú šerpovia. Šerpovia, áno. Že sa vrátili pod kopec po skončení výpravy a ten kyslík vlastne snosili dolu z kopca a v Katmandu ho prodávali ako iným expedíciám. A bez tejto možnosti, proste nasadení kyslíku, asi táto cesta nebyla pre nás reálna. Vznikal a samozrejme, keď sme tu hovorili o fantastických problémech z rodu tej expedície, tak istotne, že každý z nás mal touhu po tom, aby sa kopec urobil, nebo samozrejme po mnohých expedíciách, ktoré byli, byla tendencia akože konečne dosáhnout aj Everest. Vznikla už tam, povedzme, taká prvá väčšia disharmónia medzi vami, pán Fiala, ktorí ste vlastne pripravovali tú sovietskú cestu a pokiaľ viem, dosť dôsledne ste teda ju mali naplánovanú, a medzi ďalšou časťou výpravy dokonca pán Orlin bol ten, ktorý tiež presadzoval, že teda poďme skúsiť niečo iné. Samozrejme, tento kvázi konflikt, lebo konfrontáciu, my sme odvtedy množstvo razy prehodnocovali. Ja sa na to dnes pozerám takto, že boli sme tam veľmi silné osobnosti s veľmi tvrdými vlastnými názormi. Čiže nenazýval by som toto konfliktom, ale výmenou názorov. No, prevládal ten názor, ktorý sa potom realizoval. Ja nejdem zachádzať do detailov, ale predstavte si, že ja dodnes som presvedčený o svojej pravde a dodnes môžem teraz vymenovať 10 argumentov prečo. Ale ja myslím, že toto nie je priestor na takúto polemiku po 25 rokoch, ale naďalej tvrdím, že sme mali liesť sovietskú cestu. Jeden z argumentov je, že všetci slovenskí horolezci vyrastali vo Vysokých Tatrách, v skalných podmienkach, a v tej skale sme lepší ako sovietskí horolezci, čo sme si niekoľkokrát skonfrontovali pri spoločných podujatiach na Kaukaze a na Pamíre. Aby sme to vysvetlili divákom, ten sovietský výstup by bol športovo hodnotnejší?
No to určite. Áno, áno, rozhodne. To určite. A okrem toho, že teda sme dobrí v skale, rýchli v skale, boli tam len dvojročné lana zafixované. Napokon Balibernim vyliezol Everest bez kyslíka po tejto športovej ceste. A na ceste, ktorou sme my išli, bola jedna veľká hrozba. To bola snehová, ľadová cesta. No, nedaj Bože, by napadlo snehu a začali by tade fičať laviny. Cesta bola v dráhe lavín napríklad a množstvo ďalších argumentov. Ale ja myslím, že význam toho, čo sa spravilo, je väčší ako význam polemiky o detailoch názorov jednotlivých z nás. Takže týmto Milo si povedal názor za ich skupinu s Mišom. Mišo snáď ešte doplní Mila. Ale v podstate ja som zostal s malou skupinou ľudí v tom názore, v ktorom som, o ktorých som presviečal. Čo bolo dôvodom, že som sa zriekol vedenia tohoto výstupu a začal som pracovať ako bežný horolezecký robotník. Áno, veľmi dobre inak pracoval, veľmi dobre. Skutočne. Tak on fyzicky bol na tom si dobre. Chcel by som povedať tej zmene trasy. Ja to považujem za moment, keď výprava dokázala, že je veľmi silná a životaschopná. Ale bolo to ťažké rozhodnutie, nie? No, bolo to ťažké rozhodnutie, ale včera som tu bol na nejakej relácii s Marošom Šajnovom a on hovoril, ja som jeden z tých, čo stál v duchu pri Ivanovi, možno aj verbálne, ano. A vedel som, že by sme tady nevyšli, ale není to úžasné sa snažiť o najťažšiu cestu na Evereste, že to som vtedy považoval za väčší úspech ako nejakou ľahšou výsnaští. No, chcel by som skončiť s tým, čím som začal. Životaschopnosť, sila výpravy sa ukázala práve v týchto ako situáciách. A viete, to nebolo tak. My sme mali povolenie na sovietskú cestu. To nebolo, že chlapci, také pekné ráno, poďme tou inou cestou. To bolo treba rýchlo zase v Katmandu vybavovať, čakať, etc. Čiže to boli veľké, veľmi ťažké ako komplikácie aj pre organizátorov, teda tej zmeny a tak ďalej. O horolesoch ani nehovorí. To bolo vďačné sústo pre filmárov, nie? Takéto situácie. To napätie samozrejme bolo aj medzi filmármi, tak ako bolo v expedícii a proste boli tam, ako sme mnohorazy hovorili, že keď dojde človek do takých podmienok, kde je hypoxia, tak tam sa obrazne povedané, každý z nás musí vyzliecť do naha, aby taký, aký je. Všetky tie veci, ktoré sú a ktoré tu v týchto podmienkach dokážeme, koľko razy uhrať, alebo nejakou pretvárkou zakryť nejaké svoje slabosti a tak proste tam sa to nedá. Ale ja som chcel sa vrátiť k tomu, že ten paradox toho celého, lebo to napätie, alebo tá zmena trasy, de facto to, co spôsobil ten nedostatok kyslíka, hej? To bol, teda, aspoň ja som také informácie, ten kyslík, že bol rozhodujúci, hej? Pretože tá sovietská trasa potrebovala ďaleko väčšie množstvo toho kyslíka a ten nebol k dispozícii, hej? A napokon sa išlo bez kyslíka. Ale paradox tom celého toho je, že ten kyslík bol pripravený na ceste hore, ale v podstate z toho vrcholového útoku, ktorý bol úspešný, hej, aj bol nepoužiteľný alebo nepoužitý, pretože brústvo zmenilo zostupovú trasu. Miloš hovorí o kyslíku, ktorý sme si rýchlo kúpili, zohnali. Áno, o tom kyslíku, hej. Michal? No ja, takto, ja, keby sme sa viac bavili my o tom trošku, lebo myslím si, že zachádzame do veci, ktoré sú už boli dávno publikované a takto, takže ja by som, v podstate ja som bol najväčší rebel proti tejto, to je jasné. Ja som vedel, že tým, že to rozprudím a že vznikne medzi nami napätie, medzi Ivanom a mňou. Ja som všetko si bol vedomý. Ja som za tých 14 dní, čo sme pochodovali pod Everest, som dennodenne o ničom nepremýšľal, len jak to všetko urobiť, lebo po príchode, jak už to Milo spomínala, z toho Pamíru, som bol presvedčený, ja som bol hlboko presvedčený, že v tejto, momentálne s tými ľuďmi, čo sme, čo ideme liezť, ako, kde bola prevažne, tá špička bola na 40 rokov tých horolezcov, akože
že to asi nezvládneme. Tak ja k tomu, aby som povedal takto, že skúsme to inak, som sa musel veľmi sám presvedčiť a sám vnútorne k tomu odhodlať. To nebolo vôbec ľahké. To, lebo som vedel, že najviac ublížim Ivanovi. To som vedel tiež. To som vedel, mi bolo úplne jasné, že Ivanovi veľmi ublížim tým. Ale moje vnútorné presvedčenie bolo tak silné, že som nemohol ináč robiť. Musel som tak urobiť. Ako. A ešte ma podporili chalani, ako, nie žiadnymi dopisami, jak toto. Ja som dopis v živote nenapísal možno nikomu. Ako, ale ja som s nimi diskutoval, rozprával som po tej ceste ako, a utvoril som si názor, že musím to urobiť. Pravdou je, že vlastne z toho sa trošku znásobil ten stres vlastne tým, že sa tam menila môžem, tá trasa. Ďalej budem teda... To vôbec není pravda. Ako, nie? To vôbec není pravda, podľa môjho názoru. Tým, že sa zmenila trasa, spustu ľudí, horolezcov, ako, horolezci, tí, čo tam šli, ako, tí, čo mali rozhodnúť o tom, kto vystúpi na vrchol, tí, ja si myslím, že tí sa ukľudnili ešte. Ako, mm-hmm. lebo tá predstava, že máme 35 dní, alebo koľko sme mali, 35 dní na to, aby sme dobili vrchol tak ťažkou cestou, vyvolávala v každom napätie obrovské. Ako, to znamená, a tým si myslím, že sa spustu, lebo my sme boli expedícia z veľkých množstvo ľudí, ako, ale tí, čo o tom rozhodovali, tí bolo málo, ako, tí, snáď 6, 7, 8 ľudia, tí, čo rozhodli o tom, že Everest sa vylezie, ako. A tí všetci ma podržali, čo nakoniec v tom povestnom stane sa aj tak dohodlo. A ja mám z toho obrovskú radosť, že my sme sa dvaja dnes, že sme ďalej kamarádi veľkí, že sme si to vysvetlili a že sme na to zabudli. A máme z toho radosť, že ten Everest sa vyliezol a nemáme spolu nejaké... Ja sa ospravedlňujem, že vám to pripomínam, ale patrí to k tej expedícii a bolo to jeden z tých zlomových momentov. Ten druhý bol možno práve to skonanie Juzika Psotku. A máme tu aj nejaké otázky. Dve prišli vlastne takmer totožné, že kde a ako ste pochovali Jozefa Psotku? To asi ja poviem, no, ja som u toho bol. Áno. Viete, že Juzek Psotka se nevrátil z vrcholu. Medzi tým vlastne už nastúpilo tretie útočné družstvo, kde se Justovi podarilo potom nad piatom táborem pretraverzovať na južný vrchol, pod južný vrchol a vlastne normálkou zostupoval do južného sedla a on pri tom sestupe už úbočím lhoce vlastne z hora videl Juzekovo telo, oznámil vysílačkou zhruba polohu a tak. Ja v tej dobe som bol v druhom tábore, takže sme šli okamžite tam. Medzi tým sestupovalo aj to tretie útočné družstvo pomalu z piliera. Našli sme Juzeka. Dalo sa presne identifikovať, kde asi mohol spadnúť, nebo bylo jasné, že musel padať takovými skalnými pásy, co bylo na tom těle a jeho oblečení vidno. Takže keď jsme ho našli, tak jsme ho potom stáhli do nižší polohy a tam jsme ho spustili a pochovali v takové veliké trhlině v té horné části ledopádu Kumbu. Já jsem se pýtal aj Zola Demiana, či nebylo vlastně nasadení 50-ročného, aj keď špičkového výkonného horolezce, ale 50-ročného Jozefa Psotku rizikom nasadenie na ten vrcholový výstup a tu je reakcia Zola Demiana. Juzek bol v takej kondícii, to bol vlastne dôvod, prečo my sme sa dali dokopy. My sme počas pochodu do base campu, do základného tábora, sme sa s Juzekom pretekali v kopcoch, kto bude skôr hore. Juzek, napriek tomu, že mal 50 rokov, a dnes, keď mám 54, tak už viem to nejakým spôsobom precítiť, že čo to bolo. On bol v neuveriteľnej kondícii. Tam traja ľudia boli na tej výprave v špičkovej kondícii. A Juzek Psotka bol určite jeden z nich a Jožko Just bol ďalší. Počuli sme názor Zola Demiana. Trošku sa pristavme pri tom, aj keď nechcem, aby toto bola ústredná téma. Predsa len sa to nedá opomenúť. Vie niekto z vás, páni, vysvetliť, že prečo sa vlastne ten vrcholový výstup nezačal tak, ako si ho naplánovali Zolo Demian a Jozef Psotka o 4. ráno, ale až o 6.
kde stratili vlastne tie 2 hodiny a prečo sa to stalo? Ja viem, že ste pri tom neboli priamo. Ja už si tak matne spomínam, skúsim vám to. Ja viem, že mali problémy s ranou, s prípravou tekutín a oblečením sa, tak s prípravou na výstup. Nie, rozprávam dobre, teraz ako, spomínate si na to ešte? Ale ja si na to tak matne spomínam, že bolo to, lebo v podstate, je to tak, že? V podstate my sme ten záver už potom sme s Ferunkovi riadili, aj sme ho nejak naplánovali a viem, že oni tam mali problém si pripraviť, lebo Jožo Psotka, on potreboval tekutiny, to viem, ako to si pamätám, to si z iných expedícií a myslím, že tam mali problém s pripravením do väčšieho množstva tekutiny, lebo vedeli, že budú dlho dehydrovaní. Tak sa mi to marí, ako no, keby som si to nebol prečítal, či to predtým, tak by som si na to nespomenul. Miloslav Neumann bol v jednom z tých vrcholových družstiev, ktoré napokon nešlo hore kvôli Ľudovovi Záhoranskému, ale poznáte to vlastne ten rituál, čiže toto samozrejme, tá príprava je veľmi zložitá na výstup. Viete, problém je v tom, že v tej výške je proste nejaká príprava tekutín veľmi problémová. To, čo hovoria lekári, že treba konzumovať 2 litry tekutín ako pri tomto výkone športovom v tej výške je naprosto vec iluzorná. Nebo v tej výške navariť 0,5 litra nebo pripraviť z ľadu 0,5 litra tekutiny, to trvá 20 minút, 25 minút. A teraz, keď dvaja lesci v tom stane nebo inde sa variť nedá, než vo vnútri v stane, majú pripraviť toto množství tekutín, tak je to veľmi problémové. Problémové je sa aj proste kompletne naobliekať. Nahodiť mačky a jedno s druhým. Proste pri tých prípravách, než se v inde zostanú a dá se začať robiť na kopci, ťažko niekto si, kto tam nebol, predstaví, že to niekdy vyžaduje 2, 2,5, 3 hodiny. Samozrejme, ešte podstatne horšie je to, pokud se leze alpským štýlom a je treba ešte aj po sobě zbaliť tábor a všetko nabaliť a tak ďalej. Ale pripúšťate, že tie 2 hodiny straty skoro ráno mohli byť rozhodujúce? No vraví sa, že kto na Everestie nezačne zostupovať o 12. je už problém. Také sú, že keď o 12. už nezačnú zostupovať, je už problém. Ja si myslím, že oni to aj vedeli, pretože tá posledná správa z vysielačky deň predtým, ako vyrážali z tej Peťky, si spomínate na to, že oni oznámili dole, že plánujú sa zobudiť teda o 2. do 4. variť, pripravovať a že vyraziť potom hore. Čo sa tam presne stalo, my sme nemali, ja neviem, Zolo by to snad vedel povedať, že čo tu bolo, ale nie je tu. Takže nám ťažko o tom hovoriť. My sme už, ja osobne som sa na túto tému ako nedozvedel, že prečo bolo to meškanie tam. Mám tú otázku možno ešte na pána Františka Keleho, že ja som sa niekde dočítal, že s odstupom času, stále sa bavíme o horizonte 25. výročia, že možno by ste neboli súhlasili ako vedúci tej výpravy v tom čase, aby si chlapci alebo chlapi vybrali sami zostupovú trasu. Tak najmä nie až na vrchole. Viete, že to som teda sa po dlhom čase tých 25 rokov cítim zaskočený, pretože mali sme to kočírovať tak, že jednou trasou. A najlepšie teda toho, keby bolo možné, ktorou vystúpi. Lebo ako aj Miloš povedal pred chvíľou, také, že kyslík pre lekárske, medicínske iné účely bol na tej trase, nebol na inej trase, že? Takže je to moje presvedčenie, že tam už neviem. Ja, dovolíte, mám trochu iný názor. Ja si myslím, že tí vrcholoví lesci majú takú autonómiu, že tam sa im z dola nedajú dávať príkazy na smer a trasu a podobne, že oni sa musia rozhodnúť sami. Teraz Ivan citoval Boningtona. Bonington to hovorí, len... To je môj názor. Ja som išiel na vrchol a keby mi bol Garfi dával pokyny, čo máme robiť, tak by som asi reagoval podráždenie, pretože už ja musím vedieť, čo mám robiť. Treba pripomenúť, že vlastne aj v tých výškach... Zostupová trasa má byť pripravená, nie? A prípadne, že by sme boli aj prijali, že pôjdu do severného sedla.
Dobre, ale tá zostupová trasa teoreticky bola pripravená, veď tadiaľ vystúpili dve expedície paralelne s nami, takže teoreticky bola pripravená. Mala veľký tábor v Južnom sedle aj na Ženevskom pilieri. Nebola dobre, Ivan, pripravená a ja za to berem zodpovednosť, lebo ja som bol štatutárny zástupca, pretože nenašiel Zolo, nenašiel a stále utekal nižšie a nižšie, pretože tie stany, o ktoré sa on utiekal, teoreticky nenašiel. No, neviem si predstaviť, keby ja som bol vo vrcholovom družstve a zo základného tábora mi diktujú pri vrcholovom útoku, čo mám robiť. Ale Ivan, prosím ťa, že ty si oveľa skúsenejší v tých výškach ako ja. Tak ty z vrcholu oznámiš, že kade budeš zostupovať. Áno. Kedy si to spravil takto? Kedy? Tak ja som nemenil pri svojich útokoch zostupovú trasu, ale si myslím, že tí lesci musia mať autonómiu a že obaja boli dostatočne skúsení na to, aby sa vedeli správne dopredu rozhodnúť. Mali vedieť, kade budú zostupovať. Ja by som povedal tak, že to všetko by vedel povedať Zlodemia. Záleží, v jakej boli kondícii, keď došli na vrchu. To všetko, či všetci mali stejnú kondíciu, či neboli problémy už po začiatí zostupu. Že vlastne už ani tá varianta neprichádzala v úvahu, lebo keď tam trebalo trošku zostupovať po strmejšom teréne, bez lán, bez fixov, a predsa do toho južného sedla sa ide pohodlnejšie. To znamená, že možno aj ten motiv ich zlákal, že ideme radšej tou ľahšou cestou, lebo asi to je možné. To bolo, že v tých nadmorských výškach vlastne sa hovorí o zóne smrti nad tých 7950 metrov, či tak nejako, že tam vlastne aj tie reakcie ľudí musia byť úplne odlišné. Každý môže reagovať podráždene, keď dostáva nejaké pokyny. Áno. A úplne inak. A úplne inak. Tak. Úplne inak. Úplne to inak. Si asi normálny človek, ani teda bežný človek, ktorý nerobí horolezectvo. Tak ako by som akcentoval to, čo povedal Mišo, že od konca našich lán do klasickej cesty výstupovej na Everest nebol najľahší terén. Bol neznámy a skutočne vo večerných hodinách sa pustí do toho terénu pre dvoch vyčerpaných ľudí z vrcholu. Bolo asi rizikovejšie, ako voliť tú najjednoduchšiu cestu. Ale práve Juzek Psotka sa rozhodoval, že aspoň tak sa to traduje, že chce bivakovať napriek tomu, že bol tak vysoko. Bivaky v týchto výškach sú veľmi, to je riziko, obrovské riziko. To musí byť niekoľko okolností, aby človek to prežil. Musí byť nejaké krytie od vetra, nejaký zahrab urobiť, alebo nesmie byť nejak extrémne zima. A to sú všetko, bivak vo výške nad 8000 metrov je vždycky obrovské riziko. Skúsme približiť tie podmienky vlastne, aké vládnu v tých nadmorských výškach nad tých 8000 metrov. Hovorí sa, že tam je minus 35, ale môže byť aj minus 60. To nebolo dobré rozhodnutie od Juzeka. Dnes, keby tu sedel s nami, by to v prípade posudzovania iného takého rozhodnutia určite zaujal rovnaké stanovisko. Ovšem, príčina jeho bývaku nebolo jeho rozhodnutie, ale nevyhnutnosť jeho stavu, v ktorom sa nachádzal. A domnieval sa, že on nechcel bývakovať, on si chcel trochu oddychnúť, dúfajúc, že získa viac sily a bol presvedčený, že musí ísť stále nižšie, lebo každým krokom straty výšky vlastne získava silu. To je doping, zostupovať. Ale a napokon on aj začal zostupovať, on nezostal bivakovať do rána, on zostupoval v noci a práve na tom Ženevskom pilieri zrejme pri nejakej manipulácii s lanami a pri tej jeho absolútnej vyčerpanosti spravil nejakú technickú chybu, ktorá spôsobila jeho pád. A približiť tie veci, to vieme, my sme s Mišom bivakovali v 7500 bez vecí a tak je to na pokraji šialenstva, pretože samozrejme okrem tých klimatických podmienok a tých bežných podmienok, ktoré poznáme spôsobenia veľkej výšky, je tu
úžasná vyčerpanosť. A tá vyčerpanosť už pôsobí aj na mozog a už človek je veľmi ťažko sa mu hľadajú rozhodnutia a logické úvahy. Čiže to sú stavy niekedy blízke šialenstva. Je pravda, že keď horolezci vyjdú hore a dosiahnu ten vrchol, že príde k akejsi eufórii a k takej úľave a že možno tá koncentrácia poľaví? Áno, aj. Pretože horolezectvo na rozdiel od iných športov, cyklista dobehne do cieľa, zabalia ho do deky, lekári merajú, dajú mu kyslík, maratón, sprinter a horolezec dobehne do cieľa, ale práve si musí uvedomiť, že si toto uvoľnenie nemôže dovoliť a cieľ horolezca nemá byť vrchol, ale základný tábor. Vrchol je len otočka. No, ja trošku... Najväčší doping v tých veľkých výškach, aby človek sa bezpečne dostal dole, je to, že s vami zostane váš spolulezec. A si navzájom pomáhate a čo ja samozrejme môžem dokumentovať ako aj Nanga Parbatom, aj Makalu. Keby mňa teraz Ivan mi pomohol pri zostupe na Nanga Parbate veľmi ako pri Makalu, nebyť chlapov, ktorí prišli zo spodu, treba zrejú Paleniček, ako to, ja by som možno už tiež tam ostal. Ako. Takže sú to veci, ktoré sú veľmi cťa. Ale ja tam, ja si myslím, že zohral dosť takú nedobrú úlohu ten Šerpa, Angrita, lebo on nakoniec, oni sa dohodli, že pôjde dopredu ako Zolo hľadať ten stan. A Anglita mal zostať pri tom Jožovi. Mal zostať. Mne to povedala minule, moja známa mi hovorí, ale však tí Šerpovia niekedy za toho sa iba aj život dali. Ako. A to sa tam asi tiež nestalo, ako aby, lebo ten Anglit nebolo, myslím, až tak v hroznom stave, aby no, tam niekde niečo vzniklo. Ako, no. Tak hovorím, že najväčší doping, opakujem, je prítomnosť toho, čo s vami leze. Je. Michal, ja to využijem, že ste teraz hovorili o týchto veciach, pretože jedna dosť tvrdá otázka prišla aj na vás a vlastne ano. Bavíme sa veľmi otvorene, že či to nebolo do istej miery z vašej strany bezohľadnosť, že ste sa snažili ísť hore. Už sme to na začiatku tej besedy hovorili, napriek tomu, že ste mali tie svoje zdravotné problémy. Áno, samozrejme. Ja som si toho bol vedomý, že nenazval by som to bezohľadnosť ako úplne. Ale v každom prípade bol to odo mňa veľký hazard, že som vôbec šiel hore, pretože vedel som, že sa mi to môže vrátiť, ale naozaj neviem, nebudem to prirovnávať k iným športom, ale nikto si nevie predstaviť, čo je to, keď pred vami stojí Everest. Naraz stojí pred vami Everest. Naraz, no, tak skúste riadiť svoj mozog nejak inak. Neexistuje. Možno, že keby som bol nejaký ľahkovážny, alebo že by som, čo ja viem, že by som si myslel, že ale ja, pre mňa ten Everest bol taká istá obrovská, i keď som na neho už zabudol, i keď som už ho potlačil preč, ako, i keď som ho pomakal, keď som mal veľmi silnú trombozu, som už si vravil, že už nesmieš. Ale nedalo sa to. To sa nedalo. Človek tam šiel a... Napriek tomu riziku, hej? Motiv bol veľmi silnejší ako to. To je ale otázka aj trošku filozofická, že vlastne prečo horolezci... Časť populácie to vlastne nevie pochopiť, prečo horolezci lezú hore na tie hory, prečo riskujú svoj život. Každý z nás si dal mnohokrát túto filozofickú otázku a môže sa každý k tomu vyjadriť. Prečo horolezci lezú na vrchol? Pretože sú ľudia. A ľudia v celej histórii ľudstva majú záujem, alebo to, že nie ľudstvo dopredu, že dosahujú nedosiahnutelné, poznávajú nepoznateľné a preto ide ľudstvo vpred. A v horolezcoch je zrejme tento počiatočný ľudský gen a ženie ich stále na nové, nepoznané a ťažšie. To je asi moje filozofické vysvetlenie. Ja k tomu ešte by som dodal. Himalajské horolezectvo, to je niečo úplne iné. Mm-hmm. To je o niečom úplne inom. Vy sa dostanete do stratosféry. V
Vlastne vy nie ste už na Zemi. Ste niekde úplne, jak sa hovorí, v nebi. A to je niečo úplne iné. Ako. Bez toho, keď ešte vám príde ten nedostatok kyslíku, fyzická námaha, a teraz ste niekde úplne hore, a to je úplne, úplne, aké by ste boli mimo planéty. Ako. Tie pohľady, tie mraky dole, blesky, lebo obyčajne už dole zúri monzum, ktoré vás vletie. Ako. A to sú všetko momenty, ktoré na vás strašne pôsobia. Ako. Aj keď viete, že sa môže niečo stať, aj keď viete, že to bude stať obrovskú drínu, ako to, že aj tak si dojdete domov, na všetko sa zabudne a za rok sa balí zase. Ja viem, že omrzliny máte také, že vlastne na celý život a napriek tomu idete do tých hor znovu. To je nedefinovateľná sila motívu. Inak chcel som poďakovať Mišovi, že povedal, že pred dvomi minútami asi o tom, že veľký doping pri zostupe, alebo vôbec pri pôsobení prítomnosť spolulesca. Áno. To tak sme boli vychovávaní, že teda na lane, že horolesci majú byť na lane. To je tak. Jedno. A druhé, že o tej stratosfére, či jak čo to povedal Mišo, sa tuším prvý raz som si to uvedomil, keď to Zolo niekde povedal Demian pri nejakej besede, že to je vlastne 9000-ovka. Viete, to je už tak skoro 9000 metrov vysoký kopec ten Everest. 8848 navyše. Rastie údajne pol centimetra každý rok. Takže ďalšie výzvy. Miroslav Neumann, čo vás ťaha na vrchol? Tak celé horolezectvo je vlastne určitý spôsob seberealizace. Nebo keď to človek celý život robí, tak stále hledá ťažšie a ťažšie ciele, nebo toho uspokojuje. A to vlastne je nejaké vyjadrenie jeho seberealizácie. A asi každý horolezec možná na to má iný názor, ale myslím si, že každý tam prožívá to, že vlastne prekonáva stále sám seba, nebo overuje si svoje možnosti. Jedna otázka prišla na to, že vlastne ako bola priama príčina smrti pána Psotku, ale to sme čiastočne už zodpovedali. Ja by som skôr sa posunul ďalej po návrate domov. Viem, že začalo z té vyšetrovanie. A možno to súviselo s tou dobou, možno to súviselo s tým, že veľa ľudí nevedelo, čo sa tam všetko odohralo. Ako ste to vnímali, že ste sa dostali pred vyšetrovacie orgány vlastne? Normálne. Zomrel človek, treba vyšetriť, prečo zomrel. Horší bol potom pohľad tých príslušných prokurátorov, ktorí nás vyšetrovali, respektíve vypočúvali a nemali absolútnu predstavu o tom, čo sú vysoké hory, aké sú tam podmienky, aké sú rozmery, ako sa k tomu dostať. Ja som prišiel na generálnu prokuratúru do Prahy, sám námestník generálneho prokurátora, mal so mnou reč a ja som mu povedal, že ja sa nemám s vami o čom baviť, ja vám pošlem pár horolezeckých kníh, vy si o tejto problematike niečo prečítajte, potom ma zavolajte a budeme sa rozprávať. Ja skutočne vám to nebudem teraz vysvetlať. On to k počudovaniu pochopil a skutočne som mu poslal balík kníh, asi o mesiac ma zavolal a veľmi pokojne sme veci doriešili a uzavreli. Ja by som chcel na Ivana naviazať, že, alebo aj na ten dotaz, že nie po každom úmrtí pred Juzekom sa to dialo, že by sa prokuratúra zaoberala týmto problémom a bolo to na popud niekoho, lebo keď si niekoho podá žalobu, tak sa tomu musia venovať. No a viem, že ja som až po 5 rokoch dostal papier, ktorý mám žiaľ Bohu medzi takými vážnymi dokumentami, ale nemám ho zaramovaný na stene, kde mi bolo povedané, že nebol zistený dôvod na trestné stíhanie v súvislosti s neúmyselným zabitím a s porušením československého zákona o pohrebníctve. Tá žaloba sa súvisla s týmito dvomi momentami. Mm-hmm. 5 rokov. Jedna otázka prišla, že prečo nie sú filmové záznamy. Vieme, že sú, vlastne celý dokument vznikol, Krutá výzva, v rámci cyklu Veľké himalajské dobrodružstvo, ale možno sa divák alebo diváčka pýtajú v súvislosti s tým, že prečo nie sú záznamy, povedzme, z toho vrcholového výstupu? No, z vrcholového výstupu je
záznam 5 políček. Treba jasne povedať, že boli tam vo filmovom štábe aj technické problémy, pretože jedna výšková kamera v podstate odišla. Praskla pružina a druhá nebola na takéto výšky pripravená. Ale aj v takých podmienkach, pretože my sme mali k dispozícii kamery, ktoré jedna vážila 3,5 kg. Tiež v tých výškach to rátajme trojnásobnú výšku. Preto kamerám aj krutá výzva. Vznikli všetky zábery nad druhý tábor, čo boli vďaka výškovým kameramanom na 8 mm super filmovú surovinu, ktoré nakrútil Zolo Demian, Jožko Jusdebohy a Vlado Launer. A Zolo Demian, keď mal tú kole, on ju zohrieval pod pazuchou, len baterka sa vybila, vtedy nebola taká technika, to bola takzvaná mokrá cesta, hej. To znamená, technológia bola filmová surovina. Hoci nám bolo veľmi ľúto, lebo tam už boli, povedzme, juhokorejskí kameramani, čo bola expedícia na Pumori, a tí už mali videozáznam a v Ladopáde nám ukazovali na malých televízoroch, čo nakrútili. Ale žiaľ, my sme neboli v tej dobe natoľko vybavení. A aj keby bola tá výšková kamera, ako technicky spôsobila, tá, ktorá bola na to pripravená, ja mám veľmi vážne obavy, že by Zolo Demian alebo vrcholové družstvo boli túto ťažkú kameru, relatívne ťažkú na tie podmienky, brali so sebou. Hej. Dnes je už, poznáte, technológia ďaleko vpredu, sú maličké kamery, ktoré sa používajú aj na vrcholových záberoch. Takže toľko na vysvetlenie diváčku. Áno, viem si predstaviť, že každý krok tak vysoko, s akoukoľvek záťažou navyše, že to musí byť hrozné utrpenie a vlastne náročnosť toho, ale mohli by sme sa trošku presunúť k tomu, že aký význam mala táto expedícia pre slovenské horolezectvo, a aj na to som sa pýtal Zola Demiana. Možno, že pre horolezectvo slovenské to znamenalo vtedy také tiež také potvrdenie toho, že patríme do špičky svetového horolezectva. Trošku škoda, že v tom čase sme nevedeli, že sme robili prvovýstup tým južným pilierom, ale sme tvrdili, že sme vyliezli poľskú cestu. Hoci sme tú poľskú cestu neliezli, lebo tie spodné snehové svahy, to je jedno, kade pojedete. A práve tá horná časť, kde sme išli priamo, tak Poliaci jednoznačne to obchádzali minimálne 400 metrov vpravo. Potom v 87., keď som tam bol v rámci filmárskej výpravy, tak som našiel tie poľské fixy a tie boli dobre ďaleko od toho. Takže sme mohli z toho možno trošku viac ešte vyťažiť z hľadiska nejakého svetového povedomia slovenského, v tom čase ešte československého, ale proste bola to v podstate slovenská výprava. Takže určite to malo význam pre slovenské horolezectvo. Asi sa zhodneme, že svoj význam to malo veľký. Miloslav Končok? No, význam to malo. Ja z osobného pohľadu, keď mám ako filmár povedať, nie ako účastník expedície niečo veľkého, čo som zažil prvýkrát v živote a neopakovateľne. Hej. Boli to krásne chvíle, ale aj strastiplné. Hej. Ale ten význam zasadenia tohto výkonu cez filmový dokumentárny záznam, ktorý má svoj náboj, má veľkú vypovedaciu hodnotu, hoci ja ako filmár mám výhrady voči obrazovému stvárneniu, pretože sme nemali dostatočné kapacity na to, aby sme všetko, už v tom čase sa krútili aj iné zábery. Ale predsa len tá výpoveď bola tak silná, že mohla byť začlenená do kontextu svetového horolezectva, tak ako bola výprava Nanga Parbatu, Makalu, Kanchenjungi, teda celého československého himalajského podnikania. A samozrejme, aj ďalšie expedície by mohli byť len seriál, ktorý ja som pripravoval vtedy, a túto krutú výzvu do toho seriálu, tak skončil sa 10. dielom, áno, a odtedy by mohli vzniknúť ďalšie a ďalšie filmy, pretože súčasťou celého himalajského podnikania je dnes film, alebo záznam, alebo nejaký príbeh. A horolezci nemajú divákov, nemá im kto zatlieskať. Keby nebolo filmárov, keby nebolo tých ľudí, ktorí idú hore, ale keby nebolo dnes horolezcov, ktorí sa naučili narábať s kameramen, takýto prípad je,
Jindro Martiš, je, je, je Kopol dokonca, ktorý Dodo nakrútil z Daulagiri pekné zábery a film. Hej. Čiže tá cesta sa ukazuje, že ľudia, ktorí sú lesci a vedia, aké nástroje čakajú, sa naučili aj filmovať. A to je v podstate niečo, čo si myslím, že má perspektívu a v tom je aj odkaz, akým spôsobom sa bude pre divákov tento šport uberať. Ale ako vnímate vy, ako, prepáčte mi, tak tá skúsená už garnitúra a možno tí pionieri toho horolezectva na Slovensku, ako vnímate ten súčasný trend takej komercionalizácie veľkej v Himalájach? Ja by som ešte nadviazal, aký mala význam expedícia. Pri tvorbe týmu tejto expedície ja som vychádzal z určitého zabezpečenia kontinuity, že naša generácia prevzala určité skúsenosti a určité tie pionierské kroky od generácie Galfi, Urbanovič, Psotka a tak ďalej. Potom sme prišli my, Orolin, Kryšák, Fiala a my sme boli 20 rokov v určitom, nie zenite, ale v určitej akcii a už sme odovzdávali ďalšie generácii, ktorá bola Demian, Just, Porvazník. Čiže tá generácia bola zostava bola trojgeneračná a predpokladali sme, že zasa títo ako Demian, Just, Porvazník a títo, že už si za sebou vytvoria určitý doraz. A tým sa dostanem k tomu, čo ste sa pýtali, aký to má význam pre súčasný. No, žiaľ, po expedícii 88, ktorá bola absolútne vrcholovou športovou udalosťou nášho športu, prišla zmena režimu, štyria ľudia zahynuli na expedícii v roku 1988. To bola špička jednej generácii a už sa dáko nenadväzovalo, či zo strachu, či z toho, že ľudia v novom politickom systéme viac idú za existenčnými vecami, že ten šport celý sa dostal trochu do útlmu, že prestali fungovať, čo ja viem, štruktúry telovýchovy, štruktúry zväzov a proste tá spoločnosť sa v celej svojej šírke trochu chaoticky vyvíjala. Postihlo to aj horolezectvo, takže kým za našich čias bolo na Slovensku, nepoviem presný počet, 30 ľudí, ktorí boli schopní podnikať vo vysokých horách, dnes sa javí, že nie sú. Ja vidím 2-5. No a s tým sa také ciele, kam sme si my mysleli, že smeruje horolezectvo, pretože náš názor bol, že to horolezectvo smeruje tak ako v nízkych horách, stredných horách, že najprv sa dosiahnu vrcholy a potom sa začnú liesť steny, piliere, zvyšuje sa obťažnosť, náročnosť, že sa to tak ako Statier do Alp, na Pamír, Hindukúš a z týchto horstiev do Himalají a že týmto smerom pôjde trend. No ten trend je teraz taký rozštiepený, že jednak tá vysoká fáza civilizácie trochu, to je surový výraz, degeneruje tú mládež z pohľadu športu a borby s prírodou. A ako si sa zužuje aj tá základňa a tí horolezci si hľadajú také únikové horolezecké smery, ako je lezenie po umelých breglejkových stenách v obchodných domoch, kde hrá tvrdá muzika a kočky im tlieskajú. Čo, ale vy nepovažujete za horolezectvo? Nie, za lezenie? Nie. A mám taký možno konzervatívny dojem, že ten vývoj nie je správny. No vy ste vlastne James, to bola tedy známa skratka, aby som to nepoplietol, idealizmus, alpinizmus, moralita, entuziasmus, solidarita. Máte pocit, že to pretrvalo? Že to ešte v súčasnom horolezectve funguje?
Ťažko sa vám odpovedá na tú otázku. Ja nie som najkompetentnejší na túto tému, ale mne sa to stráca. Trošičku sa mi to stráca. Možno nie som objektívny, možno nemám toľko informácií už a tak ďalej. Ale predsa len by som sa vrátil ešte k tomu športovému úspechu ako výpravy. Hoci neviem, či budeme aj o vede hovoriť, lebo bola vedecko-športová. A inak by sa tam nebola dostala výprava bez týchto vecov. Ale viete, také trošku nadľahčené. Keď Rusi spravili tu, alebo Sovieti tú cestu, tuším, dostali Leninové rady. Nie? Bulhári pred nami dostali všetci, že akože od základu toho všetci, aj lekári, filmári a tak ďalej, dostali národný hrdina, keď sa dobre pamätám. Angličania a lordov. Lordov. No, u nás len dvaja, in memoriam, Jožko dostal nejaké nižšie vyznamenanie za statočnosť a bočo, a Zolo Demian bol tiež ocenený. No a ja tak, som tak veľmi rád, že predstavte si, keby sme dostali Leninové rady, no čo už by sme s nimi dneska robili? Tak áno, ale to docenenie vlastne toho výkonu, to samozrejme vždy padne vhod, aj keď nie práve takýmto radom samozrejme, ale možno práve s odstupom tých 25 rokov máte pocit, že ešte niekto je zvedavý na vaše skúsenosti? Nie. Moji vnúci. Vnúci, ale dobre, ale to je v rodine. A... No tak som odpovedal na všetko. Akože asi... Miroslav? Ja si myslím, že tým, že sa proste snížili možnosti výjazdu z hlediska i finančných väčšieho množství lescov do vyšších kopcov, co predtým v tom období tých 70. 80. rokov, ten odraz pro to, aby ti lesci si navykali na výšku, získali skúsenosti z tej aklimatizácie, bol Pamír a Ťančan a ten teraz je dosť ťažko prístupný, tak se proste tá špička, ktorá pracuje nebo robí niečo na tých veľkých kopcích, veľmi zúžila, nebo je to viazané na veľké potreba veľkých finančných prostriedkov. To je to, co spomínal Ivan, že pri tej našej generácii tu bylo možná 30 lescov, nebo 25 v rámci Československa, ktorí byli schopní prostě pracovať ve vyšších kopcích. Teraz ty možnosti sú podstatne menší. A i keď do tých vyšších kopcov jezdí naše lezecká špička, tak vlastne obsazují nebo pracují na těch kopcích výšky 5,5, 6, 6,5 tisíca. Máme tu otázku. A na tých nejvyšších kopcích vlastne sú u nás momentálne dvaja lesci, ktorí sú schopní tam asi odviesť vážnu robotu. Ano. A to je Peter Hámor a Dodo Kopol. S jedným nesúhlasím, že vtedy boli väčšie možnosti, ako sú dnes. O tom by som vedel urobiť prednášku o možnostiach vtedy a dnes. Máme tu otázku, tuším od Sveťa Krnu, že ako vnímate ten súčasný komerčný himalajizmus, vrátane výprav na Everest, či nejde z motivačného a duchovného hľadiska o opak toho, čo ste vlastne robili vy? To je tá komercionalizácia horolezectva. Samozrejme, od nás sa dozviete jednoznačnú odpoveď, že odsudzujeme tento štýl horolezectva. Vôbec nám nie je blízky a nemá s nami nič spoločného, pretože my na... akúkoľvek expedícii, do akéhokoľvek horstva sme sa pobrali, všade sme zanechali stopu formou prvého výstupu, lebo veľmi významného výstupu. To bolo naše kredo a to nás posunulo na absolútnu špičku svetového horolezectva. No a myslím, že v tomto sa zhodnete aj so Zolom Demianom. Pozrime si aj na jeho výpoveď. Everest mi strašne veľa zobral. Zobral Juzeka, zobral mi strašne veľa energie, jak som spomínal, ja som skoro tam zomrel na tom zostupe, čiže ja som došiel na pokraji mojich, už na pokraji fyzických síl, už som naozaj nevládal stáť na nohách, som padal, už len tá psychika ma ťahala kdesi k dole, zrejme manželka, moje malé deti doma, bol ten magnet, ktorý ma stiahli z toho kopca, čiže veľmi veľa mi zobral. Daulagiri mi strašne veľa dalo. Na Daulagiri som zažil to, kde človek sa prepne nejak do nejakej novej dimenzie a zacíti duchovno, ktoré v tých 8000 metroch zrejme človek ľahšie sa dostáva do tých stavov ako niekde tu 130 metrov nad morom. Ja som presvedčený, že tie buddhistické kláštory nie sú náhodou postavené v tých vysokých nadmorských výškach, lebo celá tá meditácia v tom prostredí
funguje ďaleko intenzívnejšie ako tu dole. Takže tam som pocítil tú drogu toho poznania a to je dôvod, prečo sa tam teraz vraciam. Že poznanie samého seba, zamyslenie sa trošku nad zmyslom nášho bytia, pochopenie, že nie len rast, nie len naháňanie sa za výsledkami je zmyslom života, hoci žijeme v takej kultúre, kde ako keby toto bolo to jediné, ale že existujú aj iné dimenzie života, ktoré sú založené na hlbokých vzťahoch. A to je niečo, čo práve v týchto miestach v Himalájach môže človek v tých odľahlých územiach, v odľahlých dolinách, ktoré ešte nie sú pokazené turizmom, veľmi silno zažívať. Máme ešte pár minút, ale už toho nie je veľa, takže skúsme teraz trochu rýchlejšie odpovedať. A musím sa vrátiť k tomu, čo sa tu objavuje vlastne už v šiestich otázkach. Ocitujem to. Rád by som sa spýtal, prečo je stále tabú účasť asi slovenského výborného horolezca všetkých čias Pála Pochylého. Myslím si, že to je moment, ktorý rezonuje medzi ľuďmi, ale ktorý aj v tej výprave zohral svoju rolu, takže skúste na to odpovedať. Ja si myslím, že to nie je tabú. Že vlastne ani vy, ani vlastne dejiny Pála Pochylého nevymazali, ale je pravda, že tam za tým boli ďalšie veci a teda prosí pánov, aby sa vrátili k osobe Pavla Pochylého, pretože bolo o ňom mnoho napísané. Nech sa páči. No, najviac problém som mal ja. Ako v samotnom výstupe, pretože a to Ferokele, tak pardon, ako my dvaja, lebo ja som vedel, kto je Pochyle, vedel som, aký je. A samozrejme, nemohol som povedať, že tam nemôže byť tej výpravy, ani som nechcel povedať, pretože patril fakt medzi našich špičkových horolezcov, ale vedel som aj to, že kolektív je pre neho neznáma vec, ako kolektív poňatie športu, ako je horolezectvo. Čo sa samozrejme už prejavilo v Katmandu. Znova ja som dobrák, som povedal nie Ivanovi, nech zostane s nami. Ako. Čo som vtedy asi mal byť tvrdší na seba a povedať si nie, už vtedy mali odísť domov z Katmandu. A čím by sa vyriešili spústu vecí. A dneska môžem povedať, že z istotou, že možno by ani Jožo nezomrel. Ako. Pretože, to sú silné tvrdenie, ale... To sú silné tvrdenia, pretože ja som to videl. Ja som tam... A videl som to zo svojho pohľadu. Ako, pretože my sme začali plánovať výstup a on nebol ochotný s nami spolupracovať. Ako. Nakoniec, nie že ochotný, ale ešte nám to blokoval. Ako. Neviete si predstaviť, čo dá prácu vybudovať výškové tábory. Výškové tábory to je vlastne, to sú bázy, ktoré vás odrážajú stále vyššie a vyššie, ako až na vrchol. A najväčšia chyba bola, že ja som ochorel. Ako. Keby som nebol ochorel, ja by som si to ukrmidloval všetko. Aj Pochylého by som si ukrmidloval. Ale tie moje sily už trošku odišli, tak som... A on to vyložene zneužil. Ako, a začal pôsobiť na vlastnú pesť. Ako, so svojimi teóriami, ktoré môžu byť dobre alebo zle, ale... V každom prípade nepodporili našu trasu, náš výstup. Ako. Čo môže byť aj to, že nám zablokoval štvrtý tábor na niekoľko dní. Viedol tam všetko, nechcel sa z neho pohnúť. Na čo doplatil teraz Milo Neumann, Ľudo Záhoranský, že nevystúpil, narušil náš kolobeh výstupov. Ako. Bolo to veľmi naprogramované. A v týchto výškach je každý takáto nekázeň, je veľmi, veľmi, veľmi... Bolo to takou silnou individualitou Pavúka, lebo to bola jeho prezývka? Pavúk sa, áno, tak mu hovorili, trojici, boli trojici, aj s bratom a potom s Balajom, no ako taká trojica. No, on nominoval ho a presadzoval Ivan, ako, a vedel dobre, že prečo to robí. Ja som ho nepoznal natoľko, aby som doma silne oponoval, ale nebol v tých výškach. Predtým. Tuším, že nebol, on nemal také skúsenosti z výšok ako títo chlap. To je ako
Prepáč, Milo, ešte doplním dôvod nominácie, potom ty povieš túto svoju poslednú epizódu s ním. Dôvod nominácie bol jednoznačný. Pavúk bol úžasne tvrdý, vynikajúci horolezec v malých a stredných horách. A keď vystúpil solo diretissimu Aigruch Severnej steny v zime za 13 dní prvovýstupom, tak nebolo mi treba viac argumentácie pre ľudí na dôvod jeho nominácie. Okrem toho, ja som s ním kedysi začínal koncom 50-tych, začiatkom 60-tych rokov minulého storočia. Dobre to znie. Takže som ho poznal aj z tej ľudskej silnej strany, aj z toho, aj to pozitívne, čo Zolo Demian tu akcentoval. Aj to som poznal a o to viac, ovšem, jeho ten dlhodobý pobyt v nápravných zariadeniach zdeformoval. Mm-hmm. A to už som nevedel. A ja som sa rozhodol ho vylúčiť z expedície. Prvý večer v Katmandu, jak prišiel a oznámil, nikto tomu nerozumiete, zajtra chcem od vás peniaze, šerpov, a ja idem solové prvovýstup diretissimu juhozápadnou stenou. My sme zostali s otvorenými ústami a ja som mu išiel do svojej izby s férom, dal som mu pas, $200 a povedal som, zajtra nejdeš pod Everest, ale ideš domov. Lebo pre mňa to bolo jasné. No a vtedy sa stalo to, čo Mišo povedal, že on zaňho zobral záruku, dnes to ľutuje a možno by všetko bolo. Dobre, my sme sa vlastne k nemu dostali len vďaka tomu, že sa diváci pýtajú, že tých otázok bolo veľa. Ešte no, Milo ho stiahoval z tej štvorky. Ono, keď sa už hrbila nominace tej expedície, tak my s Mišom Orolínom moc sme nadšení jako prítomnosťou Pochyleho nebyli, nebo jsme argumentovali jistotně, že to byl špičkový horolezec, který urobil fantastické věci v středních horách, ale argumentovali jsme trochu tím, že je prostě asi nenakloněn nějaké práci v kolektivu, to byla jedna věc, a druhá, že on nikdy nepracoval ve výškách, nikdy nebyl na vyšším kopcu. A mali jsme tě zkušenosti, že někdy chlapci prišli prvýkrát do vysokých kopců a hneď byli schopní dost jakože odpracovat, ale byly takové případy, že fantastický lesci v středních horách na 2-3 pokusy nebyli vůbec prostě schopní fungovat nad 7000 metrů. A toto bylo to, co se potvrdilo u Pavúka, nebo vlastně přišel do základného tábora a po nějakých 2-3 dnech pobytu v základnom tábore musel zjíst dole až někde do Kutiangpoče, nebo vlastně nebyl schopen aj po tom pomalom približovacom pochodu se přizpůsobit prostě na té úrovni základného tábora. A vlastně potom on se absolutně nezúčastňoval na práci na kopci. Prostě on nenatáhnul metr fixou. Mm-hmm. On prostě měl takové zpoždění za námi, že nemohl nám nijak pomoct v práci na kopci. A keď my jsme už mezi lágrama chodili, mezi výškovými tábory chodili 2-3 hodiny, tak pre neho to byl prostě celodenní výstup. Dobre, uzavrieme toto, aby jsme ešte využili tých pár 10 záverečných minút, ktoré máme. Prišiel pekný mail, že páni, sa mýlite v názore, ak si myslíte, že nikoho nezaujímate. Divák alebo diváčka aj teraz počúva s otvorenými ústami. Takže asi rozprávate veľmi zaujímavo. Ale je tu aj otázka, že čo si vlastne v živote s odstupom času ceníte najviac? Dá sa to vôbec krátko každý z vás vyjadriť? Ja si najviac cením výstup na Nanga Parbat, pretože to bola prvá 8000-ovka krajín vtedajšieho socialistického tábora a my dva s Mišom sme boli prví na vrchole 8000-ovky z tejto strany železnej opony a tento výkon bol obrovským prelomom v mojom živote, pretože chlapec pod Bratislavskej stanice, ktorý si prečítal knihu od Alp po Himalaje o legendárnom Hermanom Vibulovi, napokon bol druhý, ktorý za ním vystúpil, tak
to mi zdvihlo sebavedomie a celým životom sa to potom nieslo, že som chcel tam začínať, kde ostatní končia. František, ale... Tak ide o tie vrchy a tomu blízke. Môžete spomenúť aj vedeckú hodnotu výpravy teraz, keď si to ceníte viac. Tak nie, to je škoda, že nemáme na to čas. Len teda k vedeckému programu, taká kuriozita. Bol medzi nami aj lezúci vedec, my sme boli rozdelení na nelezúcich a lezúcich. Bol Rudo Mok, ktorý zbieral, viete, vrchol Everestu je, není z kremenia alebo zo žuly, ale z vápenca. A nebol presne v tom čase, keď sme tam pôsobili, určený vek, akého veku sú tie vápence. A on, aj chlapi, aj neviem kto, každý Angrita, tak aj Zolo, zrejme, tiež geológ s vzdelaním, mu prinášali kamienky a on tu v laboratóriu chcel nájsť mikrofosílie, ktorým by sa dal určiť, no však to je úžasný program, no. Tak nenašiel, to je ako druhá vec, ale ako motív a téma je to úžasné. No a čo sa týka mňa, tejto športovo-cestovateľskej, lebo tak sa ja akože štýlizujem odkedy nevlázem na veľké vrchy, že som bol veľmi rád, že som bol pri tom Evereste. To na to skutočne nezabudnem, či aj keď si Zolo myslí, že to je neúspešná výprava, no tak to je jeho osobný deformovaný názor. A okrem toho tiež preto, to si cením, že som bol vedúci prvej našej výpravy na Severný pól. Áno. A rovnako ako Ivan v tom horolezectve, tie generácie, etc. Jeden z našich šiestich bol Peter Valušiak. A Peter Valušiak sa ako z tej našej skupiny dostal na svetovú úroveň. Miroslav Končok, čo si najviac ceníte? Či už z výpravy, alebo potom v tých nasledujúcich rokoch? Ale ja si najviac cením to, že tá filmárska činnosť, ktorá bola vykonaná a vsadená do kontextu celého má nasledovníkov a predovšetkým to, čo všetko tu zaznelo aj z úst Zola Demiana o tom duchovne, ten najväčším pokračovateľom myšlienky našej generácie je filmár Paľo Barabáš, ktorý krúti naozaj nádherné filmy a musím povedať, že na sklonku mojho produktívneho veku tento odkaz, pretože Paolo bol vtedy mladý chlapec a jeho tie filmy fascinovali. Vrátane Veľkého himalajského dobrodružstva a jeho povzbudilo, že chytil tú kameru a išiel a nakrúcal. A či niekto to vie objektívne posúdiť, ale je to skutočne najúspešnejší slovenský filmár. On všetky festivály, ktoré obsahuje, získava ceny a robí také renomé slovenskej kultúre, kinematografie ako nikto iný. Viete, to je, ja som tiež mal isté zámery ako typologicky ísť na Everest najprv po vzore Dušana Hanáka ako obrázky starého sveta niečo podpretovať a tie rozdiely civilizácie zakomponovať a tak ďalej. Ale nemali sme my vtedy také prostriedky a možnosti na tej expedície, ako sa potom naskytli a ten Paľo naozaj dosiahol niečo, čo mňa teší, pretože to začínal náš spoločný priateľ Juraj Weinziller, ktorý už medzi nami nie je. My sme spolu nakrútili niekoľko filmov na spoločnom lane, iné záležitosti, bol s chlapcami v Himalájach a ten odkaz akosi filmársky cez Mila Filipa a aj dnes existujú aj ľudia, ktorí chodia do hôr a filmujú. Aj Vladimír Onbruš bol na Makalu, aj iní ľudia sa tam zúčastnili, nikoho nechcem teraz ukrátiť, aby som ho menoval, ale je to pomerne silná generácia, najviac sa to všetko koncentruje a integruje v tej filozofii filmárskej Paľa Barabáša. Áno. Michal? No, to je ťažko, lebo ja som mal tých vrcholov veľa ako a vyberať z tých, myslím, vrcholov v mojom horolezeckom živote dosť veľa. Kde som si myslel, že už je naj, nebol stále naj, už bol ďalší naj. Ale v každom prípade vylezne Makalu, i keď som nebol na vrchole, to bol môj vrcholový zažitok. Preruším vás, aby sme to stihli ešte, Milan Ojvan. Ja tiež považujú južný pilier Makalu za veľmi vážna vec, lebo v tej dobe, aj keď to bolo expedične vylezené, bola to technicky náročná cesta, ktorá byla v súčasnom trendu toho himalajského horolezenia. Tým nechcem snižovať teraz Everest. Isté. A potom je to ešte jedna alpským stylem vylezená stena na Pamíry, takmer trojkilometrová v trojke.
kdy jsme opakovali cestu, která byla 6 týdnů robená expedičním způsobem, a to bylo velmi tvrdé jako. Pýtal jsem se trošku aj zámerně, celkom na záver, na Everest naozaj nemůže vystoupit každý. Víme, že jsou to extrémné podmínky. Prakticky len 6 Slovákov sa dostalo na vrchol najvyššej hory sveta. Necítíte, najmä povedzme vy dvaja ako špičkoví bývalí horolezci, alebo aj Milo Neumann, istý smutok nad tým, že sa vaše osobné ambície nenaplnili? Alebo pocítite to ako nenaplnenú ambíciu, že ste neboli hore? Krátučko odpoveď. Ja áno. Ja nie. Nie. Milo? Ja trochu áno, nebo som si myslel, že možná šanca je. Hej. No ale vzhľadom na roky, bohužiaľ nikomu z nás, tie roky sa neskracujú, skôr naopak len pribúdajú. Takže už realita samozrejme taká, že už nikto z nás sa hore nedostane. Ja som veľmi rád, že ste prišli k nám do štúdia, že sme sa mohli rozprávať o Evereste, o tom 25. výročí. Mám pocit, že je dobré, že to pripomíname, pretože tá mladá generácia možno už vôbec netuší, že ako kedysi v 84. expedícia Samargata vlastne vznikla a čo všetko s tým súviselo. Nespomínali sme anabolické steroidy, nespomínali sme množstvo ďalších vecí. To je rozprávanie a množstvo spomienok na určite ďalšie a ďalšie hodiny. Ale celkom na záver, kratučko, má horolezectvo zmysel? Má budúcnosť na Slovensku? Zmysel má, či má budúcnosť, neviem. Netušíte. No určite, ako, určite, pretože ono sú to vlny, ona znova tá vlna pôjde hore. Nejako. Veríte, že či to bude už Peťo Hámor, Jožo Kovod, alebo ďalší? Alebo nejaký nový, nejako to. Určite áno. Jako, nebo tá mladá generácia tež se proste postupem času. Nedopustíte na horolectvo, stále to stáva vašou láskou. Samozrejme. A ešte stále trošku sa tomu venujeme. Je to, ale to je šport, ktorý je limitovaný. Aj keď je horolezectvo vôbec šport? Nie je. Nie je. Horolezectvo je viac ako šport. Horolezectvo je svetonázor. A i keď sa s mnohými nestotožňujem, a ak už je šport, tak určite ho netreba brať pretože ako Fero povedal, nemá kritéria. Keď niekto skočí do výšky 2,5 metra, je najlepší atlet, keď niekto stovku zabehne za 8 sekúnd. Proste to sú merateľné výkony. Horolezectvo nemá merateľné hodnoty a aj ten istý výstup, ten istý kopec v rôznych obdobiach vylezený je úplne iný. My, športoví komentátori, nemáme šancu komentovať výstupy na tieto končiare himalajské, ale napriek tomu by sme boli veľmi radi a veľmi šťastní, keby sme mohli prinášať našim televíznym divákom čo najviac pozitívnych informácií, že aj slovenskí horolezci sa dostanú na tie najvyššie vrchy. Ďakujem pekne, že ste prijali naše pozvanie. Želám vám všetkým pevné zdravie, aby ste mohli spomínať na vaše horolezecké úspechy a ďalšie úspechy, ktoré ste v živote dosiahli čo najdlhšie. A vám, vážení televízni diváci, ďakujeme za pozornosť.